Takže aj toto prezentovanie bieleho ako čierne a čierneho ako biele v amerických filmoch má funkciu, že napríklad keď kňaz učí náboženstvo a povie anjel strážny alebo anjeli v nebi, tak deti si predstavia tých bielých anjelov z filmu, ktorí boli zlí. Žijeme v takej dobe, že najlepšie filmy a najlepšie seriály sú americké filmy a americké seriály. Vy máte na výber francúzsky seriál alebo francúzsky akčný film alebo americký, tak si vyberiete americký ako prvý určite. Pretože lepšie zrobený, kvalitnejší je lepší. Amerika je zabávačka sveta. Ale neviem, či ste si všimli posledných 10 rokov, že v každom filme, v každom seriáli musí byť nejaký homosexuálny pár alebo lesbický pár. Predtým to nebolo. Musí byť. Vždycky. Dokonca aj v detských filmoch, že dieťa otvorí dvere a sa ho pýtajú, zavolaj mamu. A ono v tom detskom filme určenom pre deti hovorí, ktorú? Lebo má dve mamy, lesbičky. A takisto v tých amerických filmoch je prezentované to, čo je čierne, ako biele. A to, čo je biele, ako čierne. V duchovných sférach. Diabli, démoni, čarodejnice, to všetko je dobré v amerických filmoch. Sú pozitívni hrdinovia vo filmoch. A čo sa týka tých dobrých, to znamená, napríklad máte vo filme Diablo a Anielo. Tak diabli v amerických filmoch najnovších sú dobrí a anieli, ktorí sú bieli, tak sú zlí. Normálne aj diabli sú čierni, ale sú dobrí a bieli anieli sú zlí. Alebo napríklad čarodejnica, vezmete si rozprávky najnovšie, tak čarodejnica je nevinná, je dobrá a kto je zlý? No kráľovná a princezna. Takže otočené hodnoty. Biele za čierne a čierne za biele. Alebo napríklad seriál z minulého roku 2019, americký, o Vianociach. Vianoce sú vždycky pozitívne, vo všetkých filmoch sú radostné. Aj ateisti ich slavia, lebo to darčeky sa dávajú, i keď neveria v Boha. Vianoce ako sviatok narodenia Isusa Krista. A v tomto seriáli Vianoce sú zlé. Vždycky, keď je melódia radostná, vianočná, americká samozrejme, tak vtedy sa objaví pedofil a zlý a kradne deti, berie ich do vianočného kráľovstva, kde sú vianočné stromčeky, kde sú gule, čo je všetko pozitívne normálne, nie? Tak v tomto filme mení deti na kanibálov, na zombi. A v zime a mráze sú veľmi nepríjemné. Znamená, že mladá generácia, keď pozerá takýto seriál a počuje melódiu radosnú vianočnú, tak si predstaví tie zombi deti. Toto prezentovanie vo filmoch, že biele je čierne a čierne je biele, má veľký význam, pretože vychováva ľudí k deformovanému pohľadu. Najmä deti a mládež. Keď som učil náboženstvo a som hovoril, že Isusko sa narodil v Betleheme, tak deti zdvíhali ruky a v škole ho kričali, že videli sme to vo filme a preto film bol zlý, nevhodný, zle znázornený, nepravdivo, ako sa Isusko narodil v Betleheme. A tak aj teraz tieto nové filmy a nové seriály učia deti, že keď kňaz bude hovoriť, že diabol je zlý, tak oni si predstavia, nie, nie, pravda, vo filme bol dobrý. Majú v nem, že diabol je dobrý. A anjel, anjel strážny, že je dobrý, tak si predstaví bieleho anjela ako zlého. Alebo, že čarovanie je hriech proti prvému Božiemu prikázaniu, tak deti si predstavia čarodejníka, čarodejnicu vo filme, že boli dobrí, pozitívni. Všetko otočené. No dobre, to Američania stvárajú. Teraz je taká tendencia. Ale teraz napríklad je výročie, 350. výročie, čo plakala ikona v Klokočove. A v grécko-katolíckom magazíne som počul vysokého cirkevného hodnostára grécko-katolíckého, že
vysvetľuje pláč ikony, že to nemusí byť negatívne, že plakala zo žiaľu, ale že to môže byť pozitívne, že od radosti alebo od dojatia nad úspechmi, ktoré sa v danom čase diali. A pri tom tomu vieme, že všetky ikony grécko-katolické, čo plakali v danom čase 18. storočia či konca 17. storočia, tak tie ikony plakali preto, lebo bola šalená latinizácia. Rímokatolíci, egerský biskup likvidoval grekokatolíkov a preťahoval celé farnosti, desiatky, ba až stovky farnosti za rímskokatolické. No a prečistá Diva Mária plakala, Panna Mária plakala na ikone tých grekokatolíkov zo žiaľu, zo súcitu s svojimi deťmi a nad rímokatolíkmi, ktorí to stvárali, tie egerské biskupy. A tí egerskí biskupy sa napríklad Mária Polská ikona vôbec nepokajali, ale ju zobrali preč, tú ikonu plačúcu, že je čudotvorná, zázračná. A potom, keď chcel zobrať druhýkrát ikonu, čo plakala druhá kopia, tak ho pepka klepla, že umrel. A potom už ďalší egerskí rímokatolíckí biskupy už ikonu čudotvornú plačúcu z Mária Polča už nebrali, nechali ju tam, bo báli sa smrti. A ten vysoký cirkevný hodnostár, teraz tú klokočovskú ikonu, on vysvetľoval takto, vyplynulo v tom grécko-katolíckom magazíne, že ona plakala od radosti. To znamená tendencia, jak v amerických filmoch. Čo je čierne, je biele, čo je biele, to je čierne. Lebo normálne každý plače zo žiaľu. A nevidel som nikoho plakať, že by od radosti plakal mesiac a pol. Od radosti, že by plakal. Keď má radosť a mu vyhrknú slzy, skončilo. Alebo keď dojatia mu vyhrknú, skončilo. Ale obyčajne sa plače, dlho sa plače zo žiaľu. Keď zomrel nám niekto, to niekedy aj mesiac, aj pol sa plače za takým, keď veľmi chýba ten človek zo žiaľu. Takže Klokočovská prečistá Deva Mária, ktorej 350 rokov od plakania teraz je, tak určite neplakala z radosti, lebo potom by neplakala mesiac a pol, alebo dva týždne, alebo tak. Alebo napríklad to nemusela byť latinizácia, keď plakali tie ikony grécko-katolické. Mohla byť aj maďarizácia. Spôsob latinizácie cez maďarizáciu. Vieme, že živý jazyk do liturgie sa zaviedol až po druhom Vatikánskom koncile. To znači po roku 1960. A napríklad už Maďari zavádzali za čias Uhorska maďarčinu do liturgie už začiatkom 20. storočia. A práve začiatkom 20. storočia máte, že Mária Polčianska ikona plakala znovu. A plakala na to bolesti od tých grekokatolíkov, čo ľúbili svoje rusínske, staroslovanské a ich menili na Maďarov. Niekto bude tvrdiť, že ona plakala od radosti aj počas latinizácie, aj počas maďarizácie Mária Polčí a okolí, preto plakala. A takisto aj Klokočovská ikona, keď plakala, určite tá ikona neplakala z radosti, lebo keby takto, tak sa bude usmievať. Abo jej len vyhrknúť slzy a skončilo. A nie, že plače bezprestajne mesiace, že chodia všetci pozerať na to. A práve v takom čase, keď grécko-katolíci boli preťahovaní na rímsko-katolícky obrad otvoreným spôsobom, celé farnosti surovým spôsobom. Takže, ale tendencia biele na čierne, čierne, biele, dokonca aj v cirkvi, dokonca aj z nadprirodzených vecí, ako je plač zázračnej ikony, sa urobí, že to je pláč z radosti a z dojatia nad úspechmi grécko-katolíkov. Neuveriteľné. Ale v takej dobe žijeme. Čo je čierne, sa prezentuje ako biele a čo je biele, to sa prezentuje ako čierne. Nie len v amerických filmoch a amerických seriáloch.